Ahojte ľudia pri tomto mojom videjku. A dneska to bude čo? Nevím. Bude to tajná preskúmavačka. Teraz používame svetlo tu dole. Jo, takto. A ideme preskúmavať zabudnutú ihrisko tu Senici. To byl dobrý nápad. Jo, ideme na to. Keď ma to nenapadlo, Tak svítil do cesty. Wow, wait, okay. Ja som preslepý teraz. Si mi nasvítil do... My sme tu išli už. A ľudia... Kamo, Mati, kamo zasvíti na zem. A ľudia... Táto... Kvôli blbému snehu je to tu celé tvrdé. A to je na nic. A na tomto ihrisku som bol naposledy, keď som bol malé detko. A ja. Kúkaj, ja robíš flashback. Kúkaj, ten. Jo, to je to najlepšie. Takže na čo sa tu ideme pozrieť na túto húpačku? Jo, tak to je úplne zamnutá. Úplne. Studí to, teraz mám celú. Lásky, nechcem ti akože nič hovoriť, ale chcem si spraviť intro. OK, ty si rob do videjka intro. OK. Konečne aspoň niekto z toho uznáva. Ja uznávam to dneska. Teraz tým neposvíč, more. Dobre. Posvítim, ja musím postaviť videjko. Internet. Takže ľudia, ideme. Počkaj, Teraz ľudia som tu zapol. Ja som natáčame. ľudia, ja si asi zapnem motorku. Ja mám zapnutú. A teraz všetci uvidia na mojom kanáli nič. OK, ľudia, tak mám zapnutú baterku. Tu môžete vidieť, že je už takto to svietí. No ja si vypnem. Dobre, pôjdem sa Matias. Blesk si môžem dať, ne? No môžeš. Jo, blesk. Jo, máš pekný blesk. Daníško. Čauko. No nic. No, nám už nefunguje. Ideme sa pozrieť. Ja si dám. OK, toto sú asi pekne staré húpačky. Au. Na stovku ja zabolí tak nohy, more. Ja si tú húpačku na Úplne. Nejaká húpačka ďalšia. To je taká normálna húpačka. Ja tam ďalšia. Po tých 100 rokoch to tu funguje. Úplne pohode. A toto už je staré veľmi. A keď do toho kopnem, tak nič tomu není. Po 100 rokoch je to stále dobré. Dobre, ľudia. Ideme. Tu sme vám to ukazovali. Je to také pohode. Len keby ma si mamiško osvietil. Ale teď to tak vyšlo, ale možno si to zvládne. OK, poď hore. Ty ideš takto, no nic. Ne, to sa šumíka nejdem. Takže ľudia, ja vás tam zeberem. Takto radšej. A teraz si každý bude mysleť, že tam idem ja. Som tu. Dúfam, že mňa vidíš. Lebo svítim. Vidí niekto Matiaska? Nech zraníť, ale... Á, tu si. Čus. Jak si tam dostal? Takto. Ja... Ľudia, Že som tam vyskočil. Au! počkaj, ja idem sa rozbehnúť. Poď. Počkaj, bo ja idem. Au! Ja shodil. Takže toto je najlepšia húpačka na svete, lebo tu vás to poriadne dá kocku, ľudia. Dám tam vyskočiť. Dobre, vyletel som. Dobre. Klasická slnca. Ideme sa pozrieť
už donútra. Tu naozaj už staré. Tu sú grafity. To je na každom meste Senici. Ľudia. Ideme už hore. Ideme hore. No tak nejde na to. Tak ja idem Paťo s týmto vchodom alebo s tým. Počkej, bro. Ty jeden. Idem si odložiť radšej flašku. Ty jeden. Tady. Tam si. Dúfam, že sa nestrepem. Tu si. Taký flakanec. Už ja idem za strom. Lebo som veľa pil. Kline, takže musím niekde ísť, tak počkajte. Takže ľudia. Už som... Čau, bol som na vecku. Gigi. Lebo som veľa pil, kline, takže som sa musel. Neviem, ale vám to mám ukázať pozrieť. Poďme hore. Tri kvalitu, ale... Ľudia, keď chcete viac takýchto preskúmavaček, tak dajte like a odber určite. Lebo by som si to vybavil za Senicou. Hej, Senica, môžem navštíviť napríklad toto, starú budovu. Onien, OK. Môžem navštíviť nejakú staršiu budovu? Senica. Môžem. A pri takýchto preskúmavačkách... Alebo napíš Senici na Facebook. Jo. Alebo na Instagram. Oni nemajú Instagram. Ideme tu hore. Jo, ľudia, ale pri takýchto viac preskúmavaček dajte odber. Ale to nie je samozrejme koniec. Nic. Tam tu. Ja nechcú vám. Ja tam hore nejdem. Akože sorry. Ja tu budem. Ja to pre odberateľov urobím. Ľudia, polovica z vás pozerať na moje videjka, tak nemá odber. Som vám to ukázal koľky. Tak dajte odber a ideme. Tento most, ktorý je šmiklavý. Tento most je šmiklavý. Robil som ti cestu malú. Toto neprejdem, lebo to by sa rozpadlo. Keď mám veľa kil, takže to by sa rozpadlo. Dobre. Takže tu sú všade grafity, voj to už je puberetiaci. Tu robia všetko možné, aby Senicu strapnili. Ja idem na šminkačku, lebo nie som malé decko. Gigi, ja si musím niečo urobiť. OK, idem dole. Ja teraz sa neposúchajte. Ľudia, keď som vám toto videjko narýchlo páčilo, tak dajte like a odber. Vidíme sa v ďalšom videjku. Tak, čauko.